Na stroji mám rozrobené koleso na V-šturm a došlo mi dneska koleso odkiaľ mi došlo koleso? Neviem, nebol tam ani lístok, ani telefónne číslo, ani nič. Keď sa pozriete na to, tak mi to prípada, že to koleso prišlo rovno z motokrosovej dráhy. Dobre, to by som ešte prežil. V podstate, tuto na tomto kolese bol jeden veľký problém, alebo bol problém, že táto jedna špica bola voľná. Takže tú špicu som vyčistil, dotiahol, spravil. A teraz sa pozrieme len takto provizorne bez mašiny na merací protokol. Máme tu, na tejto strane má hádzavosť, keď opomenieme miesto na jednom mieste, máme hádzavosť asi 0,8. Odtiaľto, keď sa pozriete na tomto jednom mieste, je všetko. Hej, toto je len toto jedno jediné miesto. A to isté miesto je aj tu. Hej. Na tom istom, ja tu dám obidva merávky, aby ste to videli. Toto je jediné miesto, kde to koleso volačo zažilo a nie je moc pekné. A okrem tohoto miesta to koleso beží docela dobre. Máme tu vajce. Ktoré je tiež docela v poriadku, lebo je to volákých 0,5, 0,6 nežerám. No a to koleso mi došlo v takom stave, že všetky tie matky sú plné. Tu jednu, to je táto, tu som vyčistil, demontoval, dotiahol, namazal a tie ostatné podľa cymbalovej skúšky, tak je to docela dobré. No, a čo vám chcem povedať? Keď je to koleso v takomto stave, tak nemá zmysel do neho ísť. Lebo ja bych musel všetky matky vyhádzať von, všetky matky vyčistiť, všetky matky prerezať, ale ak tuto v tom kolese okrem tejto jednej nerovnosti je voľaké pnutie zabudované, a ja to koleso teraz rozpletiem, lebo keď mám dať všetky matky von, musím to koleso rozpleť, tak to koleso sa skrúti. A keď sa skrúti, ja už ho nedokážem dať naspäť. Preto vám to koleso vraciam. Tu jednu matku som vám vyčistil, tu jednu špicu dotiahol a užívajte ho radšej v takomto stave, ako budeme riskovať, že ja ho rozpletiem. Ten ráf už čo zažil, už aj podľa toho, jak to koleso vyzerá. A ja keď ho rozpletiem, môže sa stať, že sa skrúti a potom nás to bude stáť 400 € plus robota za nový ráf. Preto ostávam stáť, vraciam sa z kratšej cesty a koleso vám zajtra posielam naspäť. To, čo bolo nutné tam spraviť, som spravil. Bavorák hovorí, že 1,8 je dobrý, ja hovorím 0,5 je OK. Vy máte 0,9. Na to, aké je to koleso, akú má vek, je to podľa mňa tiež OK. Keby som to robil pre seba, tak to urobím takto. Nenehali ste mi telefónne číslo, čo ma mrzí. Vždycky hovorím, vložte do balíka telefónne číslo. Takže momentálne koleso posielam naspäť. V tom zmysle, že to, čo by som urobil pre seba, som spravil a ďalej nechcem riskovať. To je všetko. Konec.